stupně sice vytáhli hore, ale zabudli vypnout větor dneska. Nič moc. Ale vítám vás aj tak. Konečně. Pocity zase. No, zopár noviniek do tejto sezóny. No vlastne nie až toľko, ale jedna hlavná novinka je tá, že tu asi havarujem. Iba že by nie. A to, že som rozmýšľal, prerozmýšľam všelijak a... Teraz mi ide dobrá pesnička. Počkajte chvíľku. No ja, že už ideš kúsať do toho telefónu, cetko. A tu dneska tak sa rozpráva do neho. Ale späť k novinkám. Rozhodol som sa, že toho roku nebudú vychádzať videá každý týždeň, každý pondelok, ale každý druhý pondelok. S tým, že vlastne toto bude taká moja šablona, že proste každý druhý. A ak náhodou bude mať pretlak materiálu, hej, a proste bude chuť a čas, a aby som o ten materiál neprišiel, tak vsuniem, hej, medzi tie dva týždne, vlastne ešte jeden sem tam. Hej, ale to na seba si nesľubujem. Sľubujem si, že raz za dva týždne vám položím dačo. A rozhodol som sa tak akože z viacerých dôvodov, najmä kvôli tomu, že aby mňa to neotrávilo. Lebo ja som sa pristihol pri tom minulú sezónu. Často, že už ma to otrávalo, nemal som čas na robenie tých videí a na pozerávanie toho všetkého. Lebo jednoducho určite tu zerie čas. Nie, že by ma to nebavilo. Baví ma už tá časť, keď strihám a keď to dávam dokopy a keď to video vyjde. To hej, ale vlastne to napozerávanie a to... Toto ma veľmi nebaví, to je tá nezaujímavá časť toho. A nie stále je chuť a čas. A nehovoriac o tom, že vlastne toho materiálu stále nie je toľko, aby bolo niečo zaujímavé aj pre to video. Čiže hovorím, ten čas a tá chuť, to je ten prvý dôvod a druhý dôvod, možno, že aj tá kvalita. Aj keď kvalita, akože ja nie som na seba nejaký náročný, proste ja tam dávam toto, čo príde. A ja nejazdím preto, aby som robil videá, ale robím videá, pretože jazdím. Takže... Toto, na čo ste zvyknutí, hej, to znamená, že ja... Aj to, že teraz rozprávam, do internetu, tak mi to príde také neprirodzené. Čiže stále to bude len buď v tých mojich reakciách, alebo nejakých interakciách s okolím. A ak nebudú žiadne, no tak jednoducho práve preto potom tie časti boli občas krátke, občas kvôli tomu, že vlastne nebol čas, alebo vôbec nebolo čo. Takže preto som sa rozhodol, že to dáme na to raz za dva týždne. Uvidíme, ako to povedie. Lavrika! Ďalej, chcem veľmi pekne poďakovať za podporu naozaj za tých, čo proste podporujete v tom, aby som ďalej pokračoval s tými videami. Naozaj toto ma teší, to ma nejak tlačí do toho, aby som s tým neprestal. Čiže za to veľké díky. Vďaka tým, ktorí si kupujú merch. Aj všetky tie linky, ktoré teraz vlastne spomeniem, tak dám aj do podpisu tohto videa, lebo evidentne sa ma stále niekto pýta, že kde si môže kúpiť kľúčenku, tričko, mikinu a tak ďalej. www.korfi.com. Ja to hodím aj do toho. A sama sa dostanete na obchod. Čiže fakt díky každému, ktorý si kúpi niečo také. Vlastne aj to je forma podpory. Veľmi pekne ďakujem všetkým Patreonom, či už minulým, súčasným, alebo aj budúcim. To stále vlastne platí, tam vlastne tá forma podpory je veľmi priama. A toto si naozaj veľmi vážim, pretože to je niečo, na čo si človek musí aj zarobiť, nejaké peniažky. Neočakávam to, nevyžadujem to, je to naozaj čisto dobrovoľné a je to taký prejav, alebo také pozvanie na kávičku, nejaké drobné. A je to naozaj také vyjadrenie podpory smerom ku mne, za čo ja som veľmi vďačný. A jedno veľké díkyčko ide aj môjmu hlavnému partnerovi, to je Two Wheeled Motoservice, ktorý stále budem odporúčať, nie len preto, že je to skvelý človek, ale preto, že je to pedant, čo sa týka prístupu k motorkám. A okrem servisu, vlastne tam je možnosť aj umyť motorku, a nie len motorku, na auta, aj folie, čo tam providuje mistr Miesi Železo, ktorý je síce drzý, ale za to drahý. Takže
tiež veľmi prudko odporúčam. No a pán Miesi železo nielen, že umýva motorky, ale hlavne sa venuje všetkým tým gebuzinám, ktoré sa nanášajú na laky. Čiže voskovania, keramiky, folie, kadečova, nielen motorky, ale aj auta. Takže to tiež odporúčam. To mi dal nejaké vosky teraz. Že vraj umiem a nebude ani muška tam. Som zvedavý. Kontrola! Pán Mace, posadiaľ. Čaute páni. Serus. Hej, keď zníma počmúrka, prajírme pobočka. Hej, ha, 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 ha. Toto vám tuty chýbalo. I teraz za mnú pláče, hej, až teraz mu prišla, hej, doma do rozuma, je najlepšia. A to jak ti spadne, bratu. Ha? Nic? Wow! Pravý podiel zadok. Čo tak mi šmykám? Čo robíš teraz tam? To fakt, toto sa robí. No to už toľko nadchodov, podchodov, záchodov, že tu už neviem, kde mám ísť. Au! Jaho! Nejdeme tam? Prosím. Ahoj! Kde si? Ja som v Prešove, idem teraz po dedinách a smerom a v Obišovciach vlastne idem cez Drustevnu do Košic. Kde si? A ideš tak kde preč? Tak vieš čo, no tak poď kľudne oproti, normálne na Kísak ako keby. Ale tam je aj pekná cesta, vieš, že tam keď ma stretneš, tak sa otočíš. Ja ťa počkám. Našťastie ti to nemerajú. Čo, môj krásny, sa ti nepáči, pan? Však sa nerozvičujem. Tu je Maťo. Čau. Kam? Povedz, ne? Môj Maťo, na novej Z900. To vedám, aké pocity mám z toho. To má prednosť. Díky. Seru. Si si vyoperovala katalizátor? Všetko viem. Truba.